Na mestskom úrade v Šali funguje už niekoľko týždňov schránka pre podnety obyvateľov. Vhadzovať do nej môžete svoje postrehy a názory. Schránka určená na podnety občanov je pre nás prínosom, pretože nie každý občan využíva sociálne siete, aby nám niečo oznámil, nie každý nám pošle mail, ale písomnou formou môže vhodiť takýto podnet aj anonymne do tej schránky. Spätná väzba je pre každého dôležitá, aby mohol zlepšovať vlastnú činnosť. Aj týmto krokom chce byť mesto bližšie k svojim obyvateľom a vedieť, čo ich trápi a aké sú ich prípadné návrhy na zlepšenie. Schránku nájdú obyvateľia na prízemí Mestského úradu v klientskom centre. Svoj podnet môžu podať vždy v časoch, kedy je Mestský úrad otvorený. Schránka sa bude pravidelne vyberať a podnety budú riešené kompetentnými podľa toho, akej oblasti života v meste alebo oddelenia na úrade sa daný podnet týka. Dajana Hanesová, Televízia Krea.